Keď neprídete s darčekom, netočíte. Takhle se otočíte ve dveřích a jdete domů. Len vy sa dívate zle. Jo, zamyslete se nad sebou, OK? Vítejte v Make Up Café. Dneska pro vás máme opět velmi speciální epizodu, protože dneska mám velmi talentovaného hosta, kterého tentokrát nechám, aby se představil sám. Oh, wow. OK. To neděláme většinou, já většinou jepu. A ja som Adonis. Tento rok ma môžete vidieť na ČT1 reprezentovať Českou republiku na Eurovizi. Takže se budeme dneska bavit o všem, co vlastně Adonis prošel jako tu svoji cestu. A prochází. A jaká třeba bude Eurovize. Třeba nám tady dá nějaký jako teaser, sneak peek z toho, co jako uvidíme. Protože to je velmi exciting část. Třeba jo, a třeba ne. Já doufám, že tady spilne nějaký čaj a jakoby bude to úplně jakože a já budu you heard it here first. Takže doufám, že nesklameš, že mi to řekneš. Jednu vec ti poviem, to už mám pripravené. Tak jdeme na to. Let's go. Ja tu mám takto pre nás také darčeky od Notina, ktoré môžeme postupne si porozbalovať a discovernúť a aj použiť. Let's go. Já vůbec nejsem zvyklá, že tady dostávám jako dárečky. Tak si zvykaj, to by mal byť štandard. Od teraz, keď neprídete s darčekom, netočíte. Ne asi. Takhle se otočíte ve dveřích a jdete domů. To bude jediná otočka. Já tady hrabnu toho velkého boxu. A ja viem, čo to je, pretože ja už som si ten box rozbalil. A to je župán. Župán. Today is yours. Takovej sametovej. Takže teď já si ho taky vezmu rovnou na sebe. Vôbec to není na to, ale... Ale jako vibuju to mega. Ready. Ale tady je masivní. Jako. Right. Keď máš hotovú skincare, tak si pekne doladíš. Asi setting spray, fixing. Tak tohle, dámy a pánové, přesně vím, co je. Počkej, tak to máme tiež, ale ja už som ukázal asi 15 vecí. Dobre, let's go. To je nová sada štětců od Notina. Já jsem by the way nedávno udělala velký nákup na Notinu, kde jsem si tady ty štětce koupila a jsou fakt top tier. To je krásne. Je ten obal je nádherný. Tohle si prostě dáš jakoby na stoleček a je to mega cute. Toto presne potrebujem, vyčesať si obočie. Yes, vidíš. To som vôbec nemal, už asi 3 mesiace. And now I got it. A je to dobrý i na baby hairs, víš, jakože tak uhladit jako. Baby hairs? Baby. Akože ofinka. No, tady ty baby To mi hairs. nikdy nerastlo, vieš čo, ja mám kuty, ja to zakrývam. Prečo si myslíš, že mám ofinu celý život? Je to na obočko, nie? Jo. Ja sa teším na laky na nechty, pretože tu vidím nejaké zaujímavé barvičky. A ty máš jiný barvy než já, počkej. Hej. Já mám takový jarní. Ja mám taká chromatika. Aha, Wow. ten stříbrný je pěkný. Dark roast. A já mám. Ja si myslím, že asi pojďme dneska do dark roast. Budeš se lakovat nechtíky, jo. Proč Já nie? tady mám takovéhle 4. Nikdy bych neřekla, že bych se vrátila k perleťovým lakům. Vždycky mi to přišlo strašně grandma, but I kinda love. Wedding day. No, Oh. that's not happening for me anytime soon. Musíš mať niečo biele, inak sa to neráta. K těm lakům tady je ještě odlakovač Of course. a base coat a top coat. Taky máš. Taký mám. A olejček máš? Olejček tam je taký. A potom, samozrejme, money. Manipedi, jo. Manikúra, Tak já jsem dostala teda ještě k nechtům tady rukavičky, protože si holky všimly, že mám umělý nechtíky a dělám si je doma, takže tohle se bude mega hodit na ochranu. Čo? No, to máš jako na ochranu, víš, když dáváš do LED lampy. Ja, jasné, aby sa ti nespalila koža, okej. No a klasika, bubble face mask, Jo, to mám taky. cleansing. To si dám zajtra ráno. Ďakujeme. Děkujeme. Tak, já si tady budu dělat teda make-up, protože to get ready with me. A ty si budeš dělat nechtíky. No a když se budeš teda dělat nechtíky, tak bys nám třeba mohl říct, jaký byly tvoje začátky? Co třeba byla tvoje první práce? Ježiš, tých bolo toľko. To stihneš aj 3 make-upy, 3 make-up looky, ak poviem všetkými. Úplne prvá brigáda bola v Zare. Počas ešte maturitnom ročníku, ale tam som vydržal strašne krátko, tam som vydržal podľa mňa 3 mesiace. OK. A potom, keď som sa presťahoval do Prahy, tak to bolo tiež zaujímavé. Robil som
portýra pre Pietro Filippi, že to otváraš tie dvere, vieš, ako keby, no není to úplně wow, je to skôr, že opuchnuté nohy. Já jsem vůbec nevěděla, že se to dělá, jakoby, že se tam mají tady ty otvírače. Na Parížskej máš ako keby tieto veci. Potom som už vedel, že sa idem sťahovať do Londýna, tak som ešte si rýchlo zaskočil do jednej kavárny Styl a interiér na Vodičkovej, ako vieš. Tam sa rýchlo naučil, jak spraviť pekné srdiečko na káve. Jo, barista, jasný. Prvý rok v Londýne som vlastne potom robil baristu. Potom tak nejako prebral job môjho spolubývajúceho, ktorý strážil deti a ako robil kvázi takú babysitterku, že si ich vyzdvihol zo školy, spravil s nimi úlohy, niečo také rýchlo navaril. Samozrejme, nebola to high cuisine, ale vieš čo, cestoviny zvládnem. A pri nich som sa paradoxne naučil hrozne dobre po anglicky, pretože deti sú nemilosrdné a naozaj ti nič neodpustia a vysmejú ťa na plnej čiare, keď povieš niečo zlé. Hlavně ty britský, mně přijde, že jsou taky ráznější, jako. In a way, ale tak vieš, čo sú to deti, takže vlastne si z teba urobia srandu hoci kedy. Ježišmaria, už 5 minút jedna odpoveď. Potom som sa vlastne tak nejako dostal do gaybaru v Soho na Leicester Square a tam som bol asi najdlhšie, tam som bol asi 2 roky. A popri tom už som mal kapelu, popri tom už sme hrávali, dostali sme sa pod promotera So Far Sounds, čo sú také tie intimate gigs all around city. Ono to viac menej funguje najviac v Londýne a v New Yorku. OK. Ale prešla si tým napríklad aj Billie Eilish a podobne, vieš, akože v takých tých úplných začiatkoch. No a k ním sa dostať nám trvalo skoro rok. A už keď sa k ním dostaneš, tak ti potom akože dávajú ten jobík pravidelne, tie hrania pravidelne. Takže už to bol mix. Sice stále za barom, ale už kapela, učil som spev na pár školách, pretože už som mal certifikát. Už som mal školu ja hotovú. A tak sa to začalo pomaličky preklápať, že už to bolo viacej hudby, viac a viac hudby. A pak prišiel COVID a ja som sa presťahoval naspäť do Prahy na 3 mesiace pôvodne. Z 3 mesiacov už je 5 rokov. No, skoro, 2025, no, yes. No, ten covid je, mám pocit, že byl včera, jako, už je to jako 5 let, je to šílený. A si tady spoko? Som tu veľmi spoko, Prahu vnímam jak taký svoj base, v ktorom mi je veľmi dobré. Je to taký kompromis svetov pre mňa, pretože zároveň je ako keby veľmi dostupná tá Praha vo veľa veciach. Priťahuje hrozne veľa aj zahraničných produkcií a vždy som to tak vnímal, že ako keby je to taký stred svetov, že pre kreatívcov tu je toho strašne veľa a strašne veľa dobrého. A přijde, že víc než třeba v Londýně, že mám pocit, rozhodne že je nie, ale práve, že v Londýne máš aj tú väčšiu konkurenciu, alebo ten väčší ako keby pretlak tých ľudí, takže preto hovorím, že je to taký kompromis svetov, že vlastne niečo medzi tým. No a vlastne tá moja ambícia bola vždy najprv, že začať v tom zahraničí a potom som sa tak nejako spätne vrátil k tomu, že je super si najprv vybudovať tú základňu takto doma a potom postupne ako keby ísť ďalej. A keď som sa vrátil z Londýna, tak som tu začal učiť na jednej škole spev, Prague Sirens. A už sa tak nejako začala diať Superstar popri tom. A po Superstar už full-time speváčka. takže si myslíš, že jakoby Superstar to tak jako odstartovalo, prosím? No, Superstar rozhodne mi... Počúvaj, môžem použiť tento veľký VR na tie nechty. Superstar mi rozhodne otvoril dvere do toho československého showbiznisu. Ktorý samozrejme, keď krmíš, tak ti aj dáva tú prácu. Takže myslím si, že to je veľmi privilegovaná pozícia teraz a vnímam to tak, že naozaj sa živiť len tou hudbou je strašne super a niečo, čo som akože hrozne dlho chcel. A myslím si, že by to eventuálne prišlo možno aj v tom zahraničí, ale určite by tá cesta bola dlhšia. A vieš čo, hodinky tikajú, takže som rád, že sa to stalo takto. A teraz Eurovízia je práve ten nejaký krok ďalší do světa a do Evropy. Já si myslím, že Eurovize je jako skvělý krok, ale já jsem třeba vůbec nevěděla, že má takovej velký fanbase. Já si pamatuju totiž Eurovizi, úplně fakt si pamatuju, že v 11 večer jsem na tajněčku si pustila televizi, protože naši spali a já řekla, OK, půjdu prostě si pustit telku. A byla podle mě na ČT1 nebo ČT2
Eurovize, což jsem vůbec nevěděla, že existuje. A byla tam Tereza Kerndlová tehdy v té sezóně. A já opět, co to je neskutečný. Ona zpívala anglicky, ale má prostě český jméno. Wow, to je fakt jako super. Ja neviem, aký to bol rok, ale... Vůbec, podle mě jako 2... A myslím si, že jej dokonca vtedy nejaké vokalistky robili také tie twinsky slovenské, ak si pamätáš. Jako je to jako, takže to byl úplně můj jako první střed a pak vlastně na TikToku právě s Vesnou a vlastně po covidu mi přišlo, že ta komunita je obrovská a že jako Eurovizi v zahraničí úplně jako žerou. Je, no akože tuto sa to tak do tej popkultúry len ako keby dostáva a trošičku viacej popularizuje. Ja akože som to spomínal už dávnejšie, že myslím si, že v tomto hrá veľkú rolu aj média a to, ako prezentujú tú Eurovíziu práve v Českej republike a že veľakrát sa aj tie ako keby kredibilné outlety chytali práve tých najväčších bizárov a nedávali priestor úplne možno tým úspechom, ktoré sa tam dejú. A pritom to je mix, vieš, že ako keby je to... Samozrejme, že stretáva sa tam viac ako 40 kultúr, takže jasné, že niečo bude trošičku bizarnejšie ako to iné, alebo to my budeme vnímať ako keby trošku odlišné. Ale proste treba upriamiť pozornosť aj na ľudí, ako je Maneskin, Duncan Lawrence, Loreen, ABBA, Celine Dion a všetci títo ľudia vlastne. No, to je přesně ono, jako Celine Dion, bys vůbec jako nevíš, že to je jako odtamtud. Počúvaj, mením asi svoj názor a rozmýšľam, že či nejdem do toho Silver Haze. Jako mně se ta stříbrná líbí moc. Dobre, tak idem do toho. No takže sa teším, že sa to tu trošičku viacej ako keby popularizuje a vlastne aj Česká televízia prehodila ten program na ČT1, čiže to zaradila ako jeden zo svojich tých hlavných programov, už to nebude na ČT2. A stále ako keby Česká republika mladá krajina v Eurovízii, ale už veľmi úspešná, akože za tú krátku dobu naozaj tie výsledky sú tam obrovské. Takže je to pre mňa veľká česť reprezentovať Českú republiku, veľká zodpovednosť zároveň a hrozně si to vážím, hrozně si vážím, že mi byla zverená táto dôvera. Ale myslím, že to děláš skvěle, jako ta písnička je super, ten videoklip mě extrémně baví, myslím si, že tam jako přinášíš to, co prostě teď, o čem ta česká hudba jako je, protože si myslím, že jako někdo má předsudky o tom, jaká to hudba je, si myslí, že česká hudba je Eva a Vašek a nějaký jako folklor a pak jsem tam teď teda nějaký ten rap, který jako jede hodně, ale naopak si právě myslím, že tady je tolik jako mladých, talentovaných zpěváků, zpěvaček, který prostě přináší něco do té kultury, jako v té kultuře, že jako je to hrozně super. Takže cením. Teším sa, že to takto vnímaš. A zároveň, vieš, Eurovízia je obrovská príležitosť práve dostať sa k tomu európskemu fanúšikovi. No, rozhodne. Premeniť nejakých tých eurovíznych fanúšikov v tvojich fanúšikov a reálne ti to otvára práve bránu k nejakej európskej šnúre, k zahraničným rádiám, možno k nejakému globálnejšiemu vydavateľskému dílu a podobne. Takže je to všetko v hre, je to mega náročné, je to obrovská stratégia. Východzia pozícia každej krajiny je samozrejme úplne iná, čo sa týka budžetu, čo sa týka presne histórie, credibility a podobně. Což je něco, co se hodně podle mě probíralo s Loreen, že jo, když byla na Eurovizi v roce, kdy byla Vesna, že právě ten budget tam vlastně hraje jako velkou roli. Hraje a zároveň som stále ako keby toho názoru, že myšlienka alebo nápad je dôležitejší ako budget. Souhlasím. Ale keď sa tieto dve zložky spoja, tak máš víťaza. Prostě win-win situation. Takže zrovna pri tej Loreen to asi bolo tak, že aj tam boli obrovské budžety, aj tam bola super. Tak ten stage design, všechno v životu. Brutálny, no. Dostaneme se k tomu třeba, jaký budeš mít ty stage design, jo? Ale... To už sa pýtaš? Ještě ne, já si to právě nechávám, abys to jako trošku ještě jako vydech, odpočinul a pak třeba omylem slipnul něco, co jako bys neměl, víš? By som mal pocit, že som doma, robím si nechtíky. Musím pomalu a jistě, víš. A jaká vůbec je ta příprava na Eurovizi, jako časově, vlastně teď asi řešíte i třeba nějakou choreografii, že jo, tohle? To už dávno, pretože to už muselo byť všetko vlastne. Ne, to muselo všetko byť ako keby už submitnuté Eurovízii v predčase. Takže v podstate myslím, že tam bol deadline polovici března, kedy sa už odozdával vlastne finálny staging a podobne. Aha, super. Od začiatku dubna sme vlastne už na týchto pre-parties, kedy už to spievaš, skúšaš si ten song pred tým publikom. A je to celá taká vlastne minimálne 3-mesačná kampaň,
jak na prezidenta Europarlamentu. A vlastne obchádzaš tie mesta, snažíš sa dostať čo najviac mediálneho priestoru v krajinách, ktoré za teba reálne môžu hlasovať v semifinále. Pretože v semifinále za teba môžu hlasovať len krajiny, ktoré sú s tebou v tom semifinále. A nie tie, čo sú v prvom semifinále, alebo v druhom, ja som v druhom. Takže ideš celú vlastne takto kampaň okolo toho. A zatiaľ je to super, pretože naozaj, tak ako si spomenula, tá Eurovízia má obrovskú fanúšikovskú základňu, najmä v tom zahraničí. A sú to obrovské zastávky. V Amsterdame sme mali 6 000 ľudí vlastne v aréne. A jaký to je? Jakože to, já vím, že vystupování asi pro tebe není nic jako novýho, ale je to možná jiný publikum, než je třeba zvyklý a taky možná nějaké očekávání. Přece jen jako ty, tak to vlastně funguje, že vydáte jako videoklip a pak se to rozjede tady ta tour, že jo, takže oni očekávají. Vím, že si vlastně poprvé vystupoval z Kiss Kiss Goodbye akusticky, takže to taky zase bylo úplně něco jiného. A teď vlastně vím, že hrozně trenduje, že si zpíval slovenskou písničku Hore Hroni. A taky prostě jako trošku jiný, že jo, než normální vystupování. Tak Predtým ešte odpoviem, tak poviem, že naozaj potvrdzujem stereotyp toho, že neviem robiť dve veci naraz. A už som tu zaseknutý na jednej ruke. A já se právě proto ptám a pak vždycky úplně a jdu si dělat ten make-up a nechám ho mluvit. Ty to úplne dávaš, tento multitasking, ja vôbec. No, začnem tým, že je to trošičku iná situácia v tom, že vlastne nejdeš celý koncert a naozaj ideš zaspievať jeden song. Nemáš čas v podstate sa nejako zohriať s tým crowdom, vieš, že ako keby, keď ideš svoj celý koncert, tak možno pri tom prvom, druhom songu sa tak nejako proste do toho vžíváš a teda. Tuto máš proste jeden song, jednu šancu a musí to byť naplno. Takže toto je asi taký najväčší rozdiel. Zároveň je tá podpora obrovská a tí ľudia vedia všetky tie skladby, vedia všetky texty, nemusíš ich nič učiť na tom stage a hneď všetko spievajú s tebou, čože je pre mňa ako pre umelca strašne krásne a taká najkrajší feedback vlastne, vieš, keď niekto s tebou spieva a keď hlavne s tebou spieva obrovský crowd. Takže je to rozhodne lifetime opportunity and lifetime experience. I just don't want it to end, ever. No tak, víš co, třeba bys to mohl vyhrát, přinést to k nám sem. To by bolo top, veď? To by bolo top, pretože sa mi o takom niečom ani nesnívalo. Klamem, snívalo? Nie. Ale je to strašne náročné, akože tá ambícia tam môže byť, ale je to hrozně nevyspytateľná ta soutěž, může to jít úplně, všetko sa mení do posledného dňa, vieš. Všechny ty soutěže jsou přesně o tom, že si z toho ten člověk odnese i to jiný mimo tu výhru, víš, že přesně ta zkušenost, ty lidi a přesně jak říkáš, jako dostaneš se přesně úplně k jinému publiku. Pozri, pre mňa to je jak hudobná olympiáda a už len teraz byť medzi 37 ľuďmi, ktorí sú toho súčasťou, bude znieť hrozne klišé, ale práve pri tých interviews a práve na týchto zastávkach, kde som ich všetkých vlastne stretol prvýkrát, tak mi to doplo, že we are all winners because we are just here. Máme túto platformu, snažím sa to vnímať ako showcase, nie ako súťaž, pretože všetci máme tú možnosť si to tam odprezentovať a dostať sa k tomu publiku. Takže tak, no, nebudem sa tu dojímať, ale reálne som sa v Amsterdame dojímal trošičku. Tých interviews, lebo niekedy si proste v takom tom švungu, že robíš, ideš, plánuješ toto z jedného a neprežívaš to, vieš, že ako keby neužívaš si to. A tam práve v tom Amsterdame mi to tak celé došlo, že kokos, wow, obrovská hala, zrazu sa ťa, 1000 ľudí pýta na otázky a celé mi to tak vlastne doplo a bolo to strašne krásne. A jak to jako zvládáš z toho jako lidského social battery type of thing, protože já bych třeba měla social anxiety jako 24/7 a to si ten nával těch interview, těch lidí a toto. Ja som mega veľký introvert, respektíve introvert v takom slova zmysle, že naozaj sa najviac dobíjam doma sám v tichu, alebo pri Bonovi Iverovi. A vlastne som sám zo seba prekvapený, že som v pohode s týmto a je to podľa mňa asi tým, že som si v hlave nastavil to, že viem, že to je fakt dočasné. Viem, že to je vlastne teraz posledný mesiac najintenzívnejšie a viem, že mi to bude chýbať. Takže viem, že keby som sa teraz sťažoval, tak vlastne to je k ničomu. Takže si to vlastne ale užíváš, ako dá sa říct. Hej, zároveň si zvedomujem to, že tá obrovská pozornosť, ktorú dostávaš, je temporary a je ako keby teraz krátkodobá.
Ale bude to ten istý princíp, jak po Superstar, vieš, že ako keby tá platforma tam je, vtedy máš tu najväčšiu pozornosť a potom je to o tom, čo s tým spravíš, jak to spracuješ, ale ten nejaký downfall malý je prirodzený a deje sa, takže na to som ready, ale kým sa nedieje, tak si to užívam, no. A zároveň mám okolo seba strašne skvelý tím, ktorý ti so všetkým vie vypomáhať a na ktorý vieš prehadzovať strašne veľa vecí a to ti pomáha práve v tom udržať si nejakú tú batériu. Ale musím povedať, poslednú vec, že je to fakt záhul urobiť proste 65 rozhovorov a potom ich spievať, pretože tam sa fakt unavíš, tam sa ten hlas unaví, takže teraz už na tej poslednej zastávke madridskej viem, že aj tie rozhovory musím robiť v technike spievajúcej, pretože potom panikárim, že nemám hlas, no, ale nie. Tak jsem rád, že jsi na to udělal čas teda, jako že jsi tady a... Dneska pohodě, dneska nespěvám. Dneska se můžem vyrozprávat. Ale víš, jak by se mi hezky jakoby líčilo, kdybys mi tady zaspíval? No. Co třeba ty rád posloucháš, co, teda kromě Bonne, co je taková jako tvoje go-to písnička? Jako? Já mám tak to někdy jakože úplně že níž výber a někdy, že úplně nejvíc komerčina na světě. Okay. Ale idem si hodně FK Twigs. A idem si hodně, volá sa, že Jozef Salva, taký Australan, taký akože viacej níž. Baví ma presne Bon Iver, baví ma Sufjan Stevens, to sú také akože veci, čo si pustím, keď sa chcem fakt akože vychillovať. A Sufjan Stevens podľa mňa poznáš, on robil soundtrack ku Call Me By Your Name. Všetky tie zasněné věci. Tak to neznám jménem, ale znám teda tu hudbu, to je skvělý, no. A vlastně potom ta komerčina, tak tam to vie úplně hocikade. Aj Sebdaliza, aj Troye Sivan, kľudne Ariana. Let's go. Give me all. Mammoth. Čo ty? Ty mi povedz. Daj mi tvoje top 3. Ale takhle jo, akoby mám teď takový období. A já se zatiaľ posunem na top code. Preto ti hádžem otázku. Je to teď takové období trošku smutnějším, takže poslouchám smutnější písničky. Ale hrozně teď jedu, protože strašně často jezdím autem. Takže karaoke Anastasia. Left Outside Alone prostě, Sick and Tired, jako to je úplně jako, to ve mně otevírá opět takový jako malý místečko dětský, prostě jsou tak absolutní klíně. A je ti dobré. Počkaj, asi presne taký typ, že keď máš zlú náladu, tak si pustíš niečo ako keby smutné, aby si tú emóciu prežila poriadne, alebo si takto, jak si to opísala, že radšej si pustíš niečo, čo ťa nastaví pozitívne. Strašně záleží, jestli tu emoci, co mám, chci prožít, anebo jakoby ji posunout někam dál. Jo, že si myslím, že když potřebuji být smutná, tak si pustím Anson Seabra, který mám z TikToku, Dina Lewise nebo Louis Capaldi je můj jako oblíbený, ale fakt většinou, protože potřebuje člověk fungovat a nemůžeš se furt jako utápět v té emoci a chceš ji nějak vyřešit, tak tohle jsou přesně ty písničky, co jako to. Takže si taká tragička vlastně jak já těž, že jsem smutná, dám si prostě smutnou pesničku. A já si ji zaspívám, jako já nespívám samozřejmě jako ty, jo, ale já se vyspívám si v tom bytě a já jako z nějaký dobu mám pocit, že nic lepšího jako není. Že to je snad jako lepší než terapie. Je, protože to si prostě otváráš hrdelnú čakru, dáváš to von, nedržíš to a nemáš prostě hrču v krku. To je strašně zdravé právě, že? Ale předem se omlouvám svýmu pejskovi Poppy, protože ona úplně nesnáší, když zpívám. Ne. Úplně ona vždycky vyhází největší side eye, že jako mami už zase. To je super. Takže jakoby ty se omlouvám, ale jako tohle je fakt moje jako oblíbená to. No a... Otázka, vy tu nerobíte detailně ty nechty, že? Ale můžu. Ale počkej, teď jsi mi to vlastně připomněl, tak to já si udělal. Ty jsi připomněl. Oh my gosh. Pretože táto ruka je celkom v pohode, ale tá, ktorá maluje, pravá, samozrejme, ktorú som lakoval ľavou a som pravák, tak to nie je až taká reprezentatívna. Ale ta stříbrná je pekné, že? Pozri, ešte s tým prstenom, jak to ide. To vypadá jak chromový, jako. Je to mega cool. Co písničky z Eurovize, jak máš nějakou, co se ti jako líbí? Já jsem teda ještě neposlouchala asi žádný. Tento rok, hej, myslíš? Espresso, macchiato hodně. OK, jasné, to je tak. Serving. Serving, ano, už po novom. Tak a jinak asi jsem nic ne. Ještě takového toho klučinu, co má taky ten krásný operní hlas, já nevím, co to je za stát, jestli to je nějaká Iceland?
Ne, počkaj, nie. Iceland sú takí dvaja chlapci, takí dvaja bratia. Tak já nevím. Tak... Operný. No takový má jako krásný Jo, Rakušan. jo. JJ, Wasted Love. Hej. Tak toho jsem taky slyšela, no. No tak to mi aspoň dávaš presne super feedback, že ktoré sú ako keby tie najvirálnejšie za nás. Jo, to je Lebo toto sú ako keby presne tí, čo sú tak ako keby hodne spomínaní. Moja najobľúbenejšia pod slnkom je Erika Wikman, ktorá je Finka a ona má taký song, že Ich komme. Ich komme. A je to strašne fínske vlastne. Úplne, že presne to, čo si predstavíš pod fínskym žánrom. A Finové byl minulý rok ten... Čača bol 2 roky z Lorin vlastne. No. Ano. Veľmi podobná struna. Jo. Ale celý ten branding, všetko to, čo ona prináša do toho, jak umelkyňa, je hrozne super a kúpujem to úplne, že všetko. A ešte aj skvelá akože osobnosť, takže she's my winner. Potom presne, hej, si spomenula toho JJ, ten je skvelý. A myslím, že aj Nizozemsko, Claude, tak ten je super. Práve aj Švajčiarka Zoe má Voyage, krásnu pesničku. Takže ja si myslím, že je to super rok a práve je to teraz také trošku nevyspytateľnejšie, pretože tie minulé roky presne Lorin a podobne, o takomto čase už si mala ako keby, nechcem povedať, že jasného víťaza, ale ako keby veľký percentuálny podiel práve v tých odds pri tom víťazovi. A teraz sa to celé ešte tak ako keby mixuje a mieša a tie pre-parties práve ovplyvňujú celú tú cestu. Všetky tie štatistiky, celú tú cestu. What the fuck. Zase som si lakoval a hovoril blbosti. Já jsem se taky zasekla teď. Ty jsem zasekla. Když jsme pořád u té Eurovize, vlastně jsme se u toho hodně zasekli, tak jako už si myslím, že je ten čas, doděláváš top code? No. Na poslední ruce? Áno. No tak pak budeš moc mluvit. Dobre. Už by se nám pak mohlo třeba říct. Dobre, ja sa strašne teším na, jak táto ruka bude vyzerať. Taká hrabla úplná. Na co se můžeme těšit jako u té? Co týče outfitů, ty máš naprosto krásný outfity. Ježišmarja, ďakujem. No, to ti môžem presne prezradiť, pretože dnes natáčame a dnes večer aj publikujeme našeho kostým designera. Aj keď toto poviem von asi inokedy, ale tým pádom ti to môžem povedať. Ktorým bude Arturo Obegero, ktorý sa tu tak nejako myhol v Prahe na Pražskom Fashion Weeku pár rokov dozadu. Skrz Pigmentarium práve. A mal strašne krásnu kolekciu a ja som sa vlastne vtedy s ním nejako zoznámil. A potom tak nejako aj videl tú jeho cestu a ten jeho progres, kedy dnes už oblieká Beyoncé, Adele obliekal ten Morticia look do Las Vegas, Beyoncé Renaissance robil 2 looky, Harry Styles As It Was, taký ten červený jumpsuit, tak to robil tiež on. A teraz mal Lady Gagu do SNL obliekal. Takže akože... Jako top tier prostě. Veľmi talentovaný chlapec a strašne sa teším, že sa práve na to dal a že s nami spolupracuje práve na tom hlavnom looku na stage. A vlastne dneska som mu takto zamával, pretože prišiel z Paríža a mali sme dneska fitting aj so všetkými fitting aj so všetkými tanečníkmi. A je to strašne super, takže sa teším, až to uvidím úplne finálne. Takže yes, we will be serving looks. I love. Já se strašně těším na choreo právě, protože tam mě bavila i ve videoklipu, i když to jde na těch shows, co děláte, prostě mě baví ta choreografie, to, co tam jako ukazujete. A shout out to Fanda Čech, choreograf, ktorý vlastne stojí za celým týmto. Hej, na tom stage budú samozrejme tanečníci, takže to ti tiež môžem prezradiť. Ale zároveň sa budeme snažiť doceliť taký ako keby intimnejší moment, pretože to je niečo, čo si tá pesnička vyžaduje. To je niečo, na čo práve to publikum aj reaguje. Takže bude tam dostatočne veľa solo and me time a dostatočne veľa performance and dancer time. I love. No a kdyby si měla říct, co je jakoby tvoje, protože vím, že jsi právě měl tu akustickou a i samozřejmě ta, která je ve videoklipu víc taková jako taneční, ten dance break, což za mě z nějakého důvodu je na TikToku taková trošku jako... Kontroverze, jako jedna z mála, jo.
kontroverzí To je kolem, dobré, kolem tvé Eurovize. Tak jako jak to vnímáš ty třeba? Co tebe baví víc, nebo samozřejmě asi každý to znamená možná něco jiného, funguje to jinak? No ona tá kontroverze vznikla práve najmä pri tej eurovíznej bubline. Ono si musí človek uvedomiť, že reálne v ten večer to bude sledovať strašne veľa ľudí. Myslím, že tam je až 160 miliónov ľudí. Šílený. A 70% z tých ľudí to vidí prvýkrát až ten večer a vôbec nebudú vedieť o žiadnej tvojej akustickej verzii na Malte a podobne. A to bol práve, nechcem povedať, že kameň úrazu, lebo to bola stratégia. My sme ako keby išli premiérovať najprv akustickú verziu skladbe, ktorá nebola vydaná. Takže je to úplne postavené na hlavu vlastne. A mňa to strašne bavilo, pretože som to nikdy nevidel. Bolo to niečo také, že yes, let's do it. Proste dáme von akustickú verziu a ľudia budú musieť len hádať, čo bude vlastne tá plná verzia. No a tak sa tak nejako stalo, že práve tá akustická verzia strašne zafungovala, hrozne sa ľuďom páčila. Vystrelilo nás to vlastne až na 7. miesto a potom, keď prišla originál verzia, tak sa ako keby pre tých ľudí možno tá emócia čiastočne stratila. Čože je zase prirodzené, pretože keď máš liveku, keď máš živák, tak sa tam tá emócia prenáša oveľa viac ako zo štúdiovej verzie. Takže ja som to trošičku aj čakal a vlastne, čo sa nám teraz podarilo v rámci tých pre-parties je, opäť raz sa to deje celé naživo, opäť raz vidíš ten song performovaný naživo, aj tu dance break naživo. A tá retorika sa zase začína meniť, kedy zase nám to ako keby pomohlo, zase sme už na 9. mieste. A je to skvelé. Teším sa, že to funguje. Znovu, vôbec sa nemôžeš spoliehať na tieto predikcie, pretože ty sa môžeš sa zajtra zobudiť a byť posledný. To je úplná realita. Ale je to príjemné byť ako keby spomenutý, alebo že ako keby vidíš, že to funguje naživo. A ja som to tak mal od začiatku. Pre mňa tá dance breaka tam bola už v prvom deme a vedel som, že keď sa raz dostanem na Eurovízny stage, tak na Eurovízne pódium, tak ho chcem obsiahnuť celé a nechcem byť prikovaný iba pri klavíri. Zároveň milujem balady, milujem byť prikovaný pri klavíri, ale ne na Eurovíznom obrovskom stage, vieš čo myslím? To môžem urobiť hocikedy inokedy. Takže tieto verzie tam sú, mne sa tiež páčia. Tiež majú pre mňa ako keby inú emocionálnu výpoveď, ale keď ľudia prídu na show, tak uvidia obidve. Takže je to zase taký kompromis svetov a pre mňa to bolo jednoznačná odpoveď, že toto je tá verzia, ktorú chcem mať na tom obrovskom stage. No vidíte, tak to tady máte, tak se vlastně nehádejte už na TikToku v komentářích, protože I don't wanna be reading that, OK? Je to prostě, je to jako kontroverze. Lidi totiž rádi řeší věci, víš, ano. Jako rádi hledají věci, kde tam nejsou. Ale akože paradoxne radšej byť riešený, ako byť zabudnutý. No, souhlasím, naprosto souhlasím. Takže to si myslím, že nám môže len dopomôcť tiež. Ty jsi Dan? No a ešte si môžem spraviť pery. Tak si sprav pery. Ja už dám si blištek na pištek, pretože to je jediné, čo tu mám. Blištek na to? Blištek na pištek. Blištek na pištek. Slovenské... To není porekadlo, ale čo to je? Slovné spojenie. Zní to hrozně nevhodně. Vôbec. Ale zní to tak, jakoby po česky. A jak by si to povedal po česky? Počkej. Já nevím. Lesknarty? No. Jo, lesknarty, no. No, tak toto by bol... Lebo toto je ako keby slangovo, blištek na pištek, ale... Lebo... Tak na pisky prostě a pisky jako jsou, to nejsou jako ty a to zní to hrozně nevhodně, ale mně se to líbí. Je to právě, že strašně cute. Je to hrozně. Ale rozmýšľam, akože tak by si povedala, že lesk na pery tiež, no. Jo, no, to právě to jsem neslyšela nikdy. Ještě blištěk, víš, jak je to takové? Bliští. Je to blištivý, ano. Takže vyťahujem svoju Arianu Grande, Ram Beauty, čož mám od Fila. Make-up artistu, ktorého určite poznáš. A to som mu ukradol teraz na zastávke. No, dal mi to. Na zastávke. A ja už som chtěla psát Filovi. On ti to vzal. Nevieš, čo sme sa smiali, pretože vždycky ako keby do toho cpal štetec a dal mu to a potom v jednom momente bol taký, že ja to používam iba na teba. Zober si to, nos to všade, prosím, na každú zastávku. A je to super, som úplne obses, za chvíľu to miniem. Jsme řekli všechno. Chceš říct něco kontroverzního ještě? Však som ti veľa toho povedal. No, tak třeba nějaký, já bych hrozně chtěla, já mám ráda čaj. Víš, nějaký jako beefs prostě a tea and things like that. Jakože who's fighting who a tady ty věci. V Eurovízii myslíš? Jo, protože to, o tom se taky hrozně kontroverzuje, jakože... Who's fighting who? Ono sú fakt všetci hrozně lavli právě, že tam sa ako třeba, keby... teď jsem někde četla, že se s nikým nebavíš,
Já? No, že nejsi. No, v nějakém komentáři to bylo, že všichni spolu točí videa a Adonis tam nikde s nima není, oni chodí na večeře a on tam není a já. To vůbec nevím, co jsi čítala, protože I'm part of the iconic live streams. My tam live streamujeme zo Sisal, s Kylom, s JJom z Rakúska. Práve, že mám pocit, že sa tam práve vytvára taká friend group a live streamujeme strašne často práve, že skoro každý druhý deň sme live streamovali. Žádný hovězí. Ne, vôbec. Akože vzniká strašne veľa kontentu. No. A práve my sme natočili možno trošku menej asi jak ostatní, pretože sme sa sústredovali na stage, na pódium, na tvorenie. Nie, sranda. Ale práve mám aj zo Sisal, čo teraz ide von, mám tam s Pargom z Arménska a máme dohodnutého práve Gojo a teraz Austráliu na Madrid, takže vzniká, len vy sa dívate zle. Jo, zamyslete se nad sebou, OK? Ale já bych to nechtěla dneska uzavřít bez toho, aniž by s nám jako kousek zaspíval. Jakoby live. Wow. Tak jak prostě v Amstru to lidi prožívali, tak já tady takhle budu sedět a budu to prožívat. Vy můžete se mnou. Doufám, že aspoň dám správnou tóninu. Nevím, či to ten mic ti chytí, tak si to... Jo, jinak je to samozřejmě mikem, takže... Počúvaj. A svetlami. Ona vůbec nemá make-up teraz. Máš to vlastně super, počkej, já jsem tě ještě nepochválil. No, děkuju. Nie, lebo už se... Tady 20 minut tady sedím, víš co, a čekám, kdy to přijde. Už jsi hotová, hej? Já ti tady chválil nechty každý krok. Ale já jsem že ještě nejsi hotová, tak už keď si hotová, ano, máš to krásné. Děkuju moc. Vypněte svetla, teraz se vypli svetla. Žiaden rozhovor. Je to ten real, prosím, jo. Tak pojď. Dobre. You seem so holy, it almost fooled me. Truly, when you said you loved me, it almost moved me. Kiss, kiss, goodbye. Kiss, kiss, goodbye. Now keep your half apologies, drunken apathy over and over again. Kiss, kiss. Normálně mám husinu, děcka. Normálně mám husinu tady. Takhle se tady to. Nádherný. Děkujeme. Nádherný. Těším se na to, na té velký stage na Eurovizi. A já se těším, že si tě to nechci nechat do Madridu. A já si myslím, že vydrží na to, jak jsi tam dával všechny vrstvy. Všetky jsem tam dal. I base code, I top code jsem dal dvakrát dokonce, dámy a páni, takže dám vám feedback potom. Kdy máme tune note a těšit se na to teda. Jednoznačně. Můžete sledovat prvé semifinále 13. května na ČT1, tam ale já nevystoupím. Aha. A já vystoupím až v tom druhom semifinále 15. května. Mm-hmm. A pokud se nám podarí prebojovat pozrám se do správné kamery. Nie, to je jedno. Okay. Toto byla moja celou dobu? Já milujem, že jsem se do něj ani raz nepozrel. A tam celou dobu schválně budu dát tamto, aby si takhle koukal shaderem. Pardon. Takže to je společné, se celou dobu společné. A pokud se nám podarí prebojovat do finále, tak můžete sledovat hned 17. května. Super, takže 15. 17. května ČT1. A hlasovat bohužel za svou krajinu, za Česko nemůžete, ale pokud sledujete zo zahraničia, tak můžete. Alebo ak máte v zahraničí kamošov, tak im okamžite volajte. Tak to já jdu volat teď okamžitě. Já teda moc děkuju. Ďakujem krásně za pozvání. Děkujeme Notínu za skvělý dárky, ty štětce jsou úplně top strop. Výbavu na půl roka. Minimálně. Přesně, hele, já si myslím, že bys s těma ten make-up zvládl i ty. Já bych to, no určitě ne tak jako ty alebo Phil, ale já si tak budem česať obočko celý večer. My teda moc děkujeme, ještě jednou. Děkujeme, že jste to dokoukali, doufám, že jste se dozvěděli něco nového. Spilnuli jsme tady jako malička to za mě, jakoby drobků, ale... Drobku? Bylo, že to byly drobky, jo, jakože žádnej čaj, žádný hovězí, já jsem tady normálně v ohladu, žádný prostě beefy jsme tady neměli. Tak toto, keď dáš na Reelsko, tak to si to určitě všetci pozrú. No, takže děkujeme moc, dejte like, odběr, zapněte si zvoneček a napište nám nějaký hezký komentář, třeba... že komu by poslali Kiss of Love a komu by poslali Kiss of Desperation. OK, tak to jsem nečekala. Lebo to je v tom texte, pesnička. OK.
Ne, já se úplně teď sama v hlavě přemýšlím. Dobre, tak poď prvá. Ne, jasné, Ne, ideme. Halo, však sa to strihne, rozmýšľaj. Môžeme si povedať, že Kiss of Desperation môže byť taký ten kiss, že vieš, že ho budeš lutovať. Because it's so tempting. Tohle mi teď nemůžeš dělat. I just broke up with my boyfriend. It was at this moment that he knew. He fucked up. Děkujeme moc. Mějte se krásně a vidíme se u další epizody. Čau. Si v pohode?